Čakáme dobrý výkon. Monika Weigertová v dráhe číslo 4 je na prvej pozícii. Výborne beží do cieľa a napokon 7,29. To bola paráda, to bol šprint. Naozaj priam letela po dráhe. A o stotinky 7,29 neoficiálne. Ďalšie jej zlepšenie oproti tomu výkonu, ktorý predviedla pred týždňom v Jablonci. Zdá sa, že má novú vrtulu v sebe. Silovo dobre disponovaná, technicky veľmi rýchla, dynamická v koncovke. Pretekárka, ktorá už, ani to nechcem pripomínať, nepatrí medzi najmladšie, ale behá vynikajúco. Monika Weigertová a jej skvelý výkon na 60 metrov. Oficiálny čas, dámy a páni, 7,27. Úžasný, fantastický, rekordný výkon pre Moniku Weigertovú.